zavaňalo offside-om, ale arbitri tú situáciu pustili. Koch za bránou, stráca kontrolu, toto je šanca! Hlavaj! Ale bude sa vylučovať zrejme na našej strane. Ten tu tým pádom ostal za ním a Dierkals, áno. Dierkals mal 100%. Richard Bukarts skúsil strelu, Hlavaj kryje. Škoda, že Čerešňák teraz nevyhodil ďalší pokus, ktorý Hlavaj kryje. Dajme a Cingel vyhoď, puk! Yes. No má toho plné zuby, má toho plné zuby, nie sa čomu čudovať. A teraz sa aj Ostrava Arenou. Samá Hlavaj a klobúk dole, obrovský. Ešte jedna strela môže na jeho bránu prísť, ale u Hlavaja to končí. Čakajú nás samostatné. Abos versus Hlavaj. Abos nedáva, Hlavajovi pomohla konštrukcia brány. Roberts Bukarts. Bukarts nedáva. Stále v samostatných nájazdoch. Výborne si ho teraz samo prečítal, nedal mu šancu. A môže. Lotyšov poslať do priebežného vedenia. Ale nedáva, lebo samo Hlavaj je proti. Aj mu to. Piatá séria. Rastenbergs versus Hlavaj. Nedal. Otáčame poradie. Nič, výborné.